S klientem denně, což je super číslo, takže pomozte mi tady přivítat pana Juraje. Ďakujem veľmi pekne. Tak, moje meno je Juraj Harkabuzík a chápem, že ste neskúšali to príjmení, pretože je to troška zložité. Ako už bolo spomenuté, my sa zaoberáme zákazníckym servisom. E-shopy ku nám outsourcujú čiastočne alebo celkovo zákaznícky servis, konzultujú ho s nami, po prípade ho u nás testujú formou nejakých mystery a iných aktivít. Ja by som vám dneska veľmi rád na tejto prednáške ukázal, ako správne nastaviť zákaznícky servis. A možno ani nie tak, ako ho správne nastaviť, ale možno ako nad tým rozmýšľať, aby naozaj tie prostriedky, ktoré tam na ten zákaznícky servis dávate, neišli von oknom, ale aby naozaj ten výkon versus ten náklad bol v nejakej rovnováhe. Tak poďme na to. Cieľom tej prednášky, ako som povedal, je dostať do rovnováhy tie náklady s tým výkonom, s tým výkonom tých zamestnancov. A druhým cieľom mojím je, aby ste si odniesli aspoň nejakú jednu myšlienku, ktorá vás posunie ďalej v tom nastavení alebo v tom rozmýšľaní, ako ten zákaznícky servis využiť inak. Keď si zoberieme zákaznícky servis ako taký, tak pozeráme sa na ňo z viacerých nejakých perspektív. On potrebuje naplniť tie očakávania viacerých strán. Prvá tá strana je zákazník. To sme vlastne všetci. Včera som nakupoval, takisto som prišiel do kontaktu so zákazníckym servisom. Samozrejme som nebol spokojný. Každý máme nejakú inú skúsenosť pri každom tom e-shope. Druhý ten typ, alebo druhý ten pohľad je priamo tí ľudia, ktorí na tom zákazníckom servise robia. Agenti, manažéri, ľudia, ktorí sa vlastne o ten zákaznícky servis starajú. A tretí je samotný majiteľ e-shopu, ktorý ten zákaznícky servis má vo svojom e-shope. Každá z týchto skupín má iné potreby. Napríklad zákazník potrebuje to vyriešiť rýchlo, potrebuje, aby tá reklamácia fungovala, aby dostal správne informácie k tomu produktu. Ľudia na zákazníckom servise zase potrebujú spĺňať nejaké KPIčka, odviesť dobrú prácu, aby s nimi bol šéf spokojný a aby všetko fungovalo tak, ako malo. A taký majiteľ e-shopu, tak jeho hlavným cieľom je, aby o tom zákazníckom servise ideálne nevedel. Aby tam nebol žiaden problém a ideálne, aby ho to nestalo veľa peňazí. Pretože my všetci vnímame, že zákaznícky servis je nutné zlo a v zásade nesie iba nejaký náklad, ale neprináša nám žiadne výnosy, čo je celkom mylné. A ja na začiatku mám vždy rád krátky prieskum toho, ako je to v danom publiku a potom si to porovnávame s nejakým prieskumom, ktorý my sme si robili medzi e-shopmi na trhu. Chcel by som sa opýtať, že koľký z vás vlastníte e-shop alebo pracujete v e-shope? Dobre, väčšina. Ideál. A kto u vás obsluhuje zákaznícky servis? Zdvihnite ruku, prosím vás, ak to robíte vy sami ako majiteľ, ak ste majiteľ. Dobre. Kolegovia popri inej práci? Takže robí to niekto, kto má na starosti aj sklad, poprípade rieši, ja neviem, popri tom účtovníctvo, že to akoby delíte. A tretia tá časť, máte na to vytvorené samostatné oddelenie alebo dedikovaného človeka, ktorý sa venuje iba zákazníckému servisu. Máme tu malú vzorku, tak sa to ťažko vyhodnocuje. Kto z vás má na zákazníckom servise reporting? Jo. Čiže znamená to, že máte ten zákaznícky servis v nejakom systéme. Nezdvíhate to na mobiloch. Môže byť reporting aj na papieri, samozrejme, že tam robíte čiarky, alebo to nejako vyhodnocujete a podobne. Dobre, keď sme sa pozreli zhruba na 3000 e-shopoch, sme si robili ten prieskum, tak sme vlastne zistili, že v tretine prípadov ja som to nazval, že robím si to sám. Samozrejme, ak je ten e-shop malý, tak každý štartuje s tým, že ten zákaznícky servis obslúži sám. Tretina e-shopov, tam na tom pracovali kolegovia popri inej práci a v 1/3 prípadov bolo už na to vytvorené zvlášť oddelenie. Pri tomto slajde neexistuje vlastne správna možnosť, pretože každý ten e-shop je v nejakom vývoji, v nejakom životnom cykle a podľa toho, aký je veľký a aký je to typologický e-shop, tak podľa toho ten zákaznícky servis vytvárajú. Každá tá jedna odpoveď, nazvime to, prináša svoje výhody, ale aj nevýhody. Pozrieme sa na ne.
Čo sa týka reportingu, tam sme boli troška, neverím, že nemilo, ale troška šokovaní v tom, že viac alebo 2/3 e-shopov nemajú automatizovaný reporting. Takže buď to nemajú vôbec v systéme a odbavujú tie hovory s mobilmi a tým pádom sa nevedia k tým dátam vrátiť. To je asi ten hlavný dôvod. Časť z nich to má, 1/3 to mala automaticky a 10% zhruba z tých e-shopov si to vytvárali nejako manuálne, takže možno v nejakých Exceloch a podobne. Ja som si pripravil načrtol 3 druhy zákazníckych servisov. Chcel by som sa opýtať, že ktorý z týchto zákazníckych servisov by ste vy chceli mať? Predstavte si zhruba e-shop o veľkosti alebo zákaznícky servis o veľkosti, že denne príde 50 telefonátov a 50 e-mailov a prvý z tých e-shopov má 100% SLAčku, čiže každý telefonát, ktorý príde, zdvihne hneď, respektíve do 20 sekúnd, klient tam nečaká, tým pádom majú dostupnosť toho kanálu 100% a každý je obslúžený, ako sa vraví v Čechách, na prvú dobrú, kvalita vysoká. Druhý typ e-shopu je, že tá SLAčka je 80%, to znamená 8 z 10 hovorov, ktoré sa im podarí zdvihnúť, tak zdvihnú do 20 sekúnd. Časť hovorov im prepadne a tie, čo im prepadnú, ale dovolajú naspäť. Hej? Čiže tá dostupnosť toho kanálu na konci je 98%. A tretí typ e-shopu je, že tá SLAčka je ešte nižšia, iba 7 z 10 hovorov zdvihnú do 20 do 30 sekúnd, zvyšok prepadáva a ani nedovolajú všetky naspäť, pretože to nestihnú alebo to nemajú v systéme, nevidia ten hovor a podobne. A ktorý z tých troch zákazníckych servisov sa vám zdá najsympatickejší? Priklonili by ste sa skôr k tej jednotke alebo k tej trojke? Takže máte k tomu ďalšiu otázku, no? OK, dobre, za mňa správny dotaz. My v rámci našich služieb ponúkame aj mystery zákazníckeho servisu, čiže viete si u nás objednať mystery svojho zákazníckeho servisu a otestovať si vlastných zamestnancov, ako ten zákaznícky servis robia. Bez toho, aby o tom vedeli. Ideálne, keď o tom viete iba vy. A zároveň si to mystery robíme aj bez toho, aby ste si nás objednali. Takže si vytipujeme nejaké e-shopy a urobíme si to mystery toho zákazníckeho servisu a sledujeme, ako sa vlastne ten trh správa. Ja som tu zobrazil na číslach, ktoré, je ich aj vidno dokonca. Zobrazil som si tu 15 takých najaktuálnejších mystery, ktoré sme vykonali. A stačí, keď budeme sledovať tie farebné stĺpce. V tom prvom stĺpci sme zobrazili vlastne dostupnosť toho prvého kontaktu. My sme každému tomu e-shopu volali 25 krát v priebehu 2 týždňov, takže nebolo to v priebehu jedného dňa, že tam bol niekto chorý a podobne. Roztiahli sme to do času a v priebehu 2 týždňov sme zisťovali, aká je tam reakčná doba a či, keď majú nejaký zmeškaný hovor, či nám zavolajú aj naspäť. Takže prvý stĺpec nám ukazuje ten prvý pokus, v koľkých percentách sa im podarilo ten telefonát zdvihnúť. Druhý stĺpec ukazuje, že či to urobili aj v tej rýchlosti do 20 sekúnd. A tretí ukazuje, že keď tam aj popadali nejaké hovory, či to volali naspäť. Na pozadí sme samozrejme sledovali aj kvalitu, čiže potom sme nejako subjektívne našimi zamestnancami oznámkovali tie e-shopy od 1 až po 5 ako v škole a ja som ich v tomto poradí potom aj zobrazil. Hej, čiže úplne hore boli tie najlepšie e-shopy, ktorým som dal 1 a úplne dole sú tie 5, ktoré by v zásade prepadli. Keď sa pozrieme teraz na tie čísla, tak v zásade by sme povedali, že zákaznícke servisy, ktoré sú úplne hore, sú tie najlepšie. Ale chýba nám tam ten posledný stĺpec, ako ste vy podotkli, ten náklad, že čo ma to stojí. Tu je vlastne veľmi dôležitý pre mňa ten posledný stĺpec, pretože vy na začiatku môžete všetko robiť na 100%. Zdvihnete každý prvý hovor, zdvihnete ho do 20 sekúnd. Budete mať aj dostupnosť toho kanálu tým pádom 100%, ale správna otázka bola, koľko ma to vlastne stojí. Oproti tomu, keby som to možno troška znížil a tým pádom by som tam znížil nejaký náklad a vo finále by som možno dosiahol taký istý efekt. Z nášho usúdenia s niektorými e-shopmi sme aj priamo hovorili, takže pýtali sme sa ich na tú ich situáciu, že aký majú stav, koľko tam majú ľudí a porovnávali sme si ten počet interakcií s tým, aký mali výkon, ale väčšinu z týchto e-shopov sme nekonzultovali, pretože to mystery sme robili akože my svojvoľne a tým pádom len usudzujeme z tých našich skúseností, že práve tieto horné e-shopy
tam môžu mať, nazvime to, jemnú prezamestnanosť, alebo tam bude proste zvýšený náklad. A práve e-shopy, ktoré sú zhruba z toho stredu alebo z tej vyššej polovice, tam môžu mať ten adekvátny náklad, ktorý by bol žiadaný na ten zákaznícky servis, aby sme dosiahli ten balans. Keď sa vrátim k tomu slajdu predtým, a dal som si tam tie 3 e-shopy, tak k tým parametrom tej kvality, ktorá je na prvú dobrú akože viditeľná aj pre toho klienta, aj pre toho majiteľa e-shopu v tom reporte, aj pre ten zákaznícky servis, treba vždy doplniť, aké náklady ma ten zákaznícky servis stojí. Hej. Ja som tam zhruba doplnil, že v prvom prípade som tam alokoval nejaké 2 FTIčka, v druhom prípade 1,5 FTIčka, čiže pracujem s nejakým jedným full-time človekom a jedným brigádnikom alebo na polovičný úväzok. A v treťom prípade som tam dal iba jedného človeka. My si vieme takto jednoducho prepočítať, koľko nás potom stojí jedna interakcia. Zoberiem celkové náklady na mesiac na zamestnancov, software, a môžete si tam kľudne nahádzať akékoľvek náklady chcete ešte, ktoré vás stojí vlastne ten zákaznícky servis a podelíte to počtom interakcií za mesiac. Hej, čiže sčítate si tie telefóny, e-maily, poprípade, ak tam máte chaty a vypočítate si, koľko taká jedna interakcia stojí. Teraz vidno, že ten tretí e-shop má jednu interakciu za 0,9 eur, stredný za 1,2 a prvý za 1,5. Troška sa mi to ťažko prepočítavalo, lebo ja hlavne počítam v českých korunách a teraz som po 8 rokoch zase počítal eurá, takže ak tam budú mierne odchýlky, nevadí, ale ide mi teraz akoby o tú logiku. My máme skúsenosť, že tá interakcia by sa mala pohybovať niekde tesne nad 1 eurom. Takže ak vy si doma prepočítate, že vás tá jedna interakcia stojí 2 eurá, tak ja vám viem povedať, že na trhu viete zohnať buď službu, alebo nejaký e-shop iný, treba sa porovnávať, benchmarkovať, ktorí to proste vedia robiť v tejto sume. Čo je základ tohto celého je, že ten zákaznícky servis musíte mať v systéme. Ak ho nemáte v systéme, nemáte tie počty tých interakcií a neviete tú ekonomiku, tú najmenšiu granularitu alebo tú najväčšiu granularitu proste odhaliť a neviete si to takto efektívne spočítať. Viete to urobiť, keď si urobíte nejaké cvičenie, Excel, papier, takisto v zásade, ale systém má ďalšie a ďalšie výhody. Takže, keď sa vrátime zase naspäť k tomu slajdu toho mystery, zelené pole je veľmi pekné, ale zelené pole neznamená, že to dáme pekne do rovnováhy, pretože pri tej SLAčke vysokej alebo tej dostupnosti musí hrať rolu aj ten náklad. Hej? Ten je určite akoby nie je zanedbateľný. My máme jednu skúsenosť s jedným klientom, ktorý presne vyšiel v zelených číslach, všetko mali zelené, a keď som sa bola to manažérka zákazníckeho servisu, nebola to majiteľka e-shopu, a keď som sa jej spýtal, aký je jej cieľ alebo aké sú jej plány a vízie na ďalší rok, tak povedala, že chcela by mať viacej zamestnancov na zákazníckom servise. A ja vravím, OK. A ďalej? No, akože chcela by mať väčší tým ľudí, ale to musíte brať vždy v nejakom kontexte. Čiže buď ten váš e-shop bude rásť, vy budete mať väčší počet tých objednávok a tým pádom budete porovnávať počet objednávok k počtom interakcií, ale nemôžete len povedať, že chcete mať väčší zákaznícky servis, lebo chcete dosahovať krajšie, zelenšie čísla a podobne. Takže na to, aby sme našli naozaj ten stred tých misky váh, toho zákazníka, čiže zákazníka ako kvality zákazníckeho servisu, takisto oni sú spokojní, keď majú splnené KPIčka, ale takisto, aby bol spokojný aj ten majiteľ, potrebujeme si prepočítavať až na úroveň tej jednej interakcie. Ako nastaviť takýto správny balans? Na začiatku je určite dôležitá stratégia. Veľakrát sa stretávame s tým, že e-shopy majú kanály, ktoré nemajú dostupné. Automaticky, keď niekto otvorí e-shop, tak si tam hodí telefón, mail, chat, poprípade sociálne siete a potom zisťujeme vo veľa prípadoch, že ten chat je mŕtvy. Nikto sa tam proste nedovolá. Vy míňate veľké peniaze na marketing, na to, aby ste získali nového klienta a už menej sa zaujímate o to, aby ten klient nakúpil druhýkrát. Aby po prvom raze bol spokojný, aby prišiel druhýkrát, aby prišiel tretíkrát. Máme klientov, ktorí sa starajú máme e-shopy, ktorí sa starajú o svojich klientov tak, že doslova merajú, koľkýkrát u nich nakúpili a snažia sa im ísť aj naproti a možno im predávať, aby si tých klientov udržali, pretože každý ďalší nákup môže byť v úplne inom e-shope. Ja som mal napríklad včera jednu skúsenosť, kúpil som si motorovú pílu. Klasika. Google,
ja zase som človek, ktorý hľadá rýchlosť, takže pozerám Alza, neexistuje, takže idem do klasického Google a vyhľadám si proste medzi e-shopmi. Kúpil som si motorovú pilu, vravím si, cez víkend budem píliť, hej, zajtra začnem. Včera som to rozbalil, pozerám, není tam baterka. Vravím, paráda. Ako môže byť akože motorová pila bez baterky, hej, akú. Tak som tam volal naspäť a ten pán mi proste povedal, že no ale my sme nespravili chybu, vy ste si objednali proste motorovú pilu, ale neobjednali ste si motorovú pilu set. A ja, že no dobre, tak ja to som samozrejme nevedel. A on mi povedal, no tak to musíte celé vrátiť a kúpiť si odznova ten set. No tak to je akoby super. 350 korún poštovné naspäť. Povedal som si, čo urobím ako druhý krok, tú baterku si proste objednám niekde inde. Hej? A ten človek proste o mňa už prišiel, že ja už druhýkrát u neho nenakúpim, lebo už aj tým samotným prístupom v tom telefonáte nehľadal to riešenie, ale snažil sa len zbaviť tej viny, prehodiť to na mňa, aby som to akoby vyriešil. Keby som bol spokojný, web pekný, prehľadný, všetko, nemám problém ďalšie náradie na záhradu, ktoré potrebujem nakúpiť u neho. Ale táto starostlivosť vo veľa prípadoch naozaj zlyháva. Druhá vec, ktorá je potrebná nastaviť, sú určite nejaké KPIčka na tom zákazníckom servise. Klasika. Nastaviť tam nejaké SLAčka, ako rýchlo máme reagovať na každú interakciu. Samozrejme telefóny. Tam je krátka SLAčka 20 až 30 sekúnd, e-maily to môže byť hodina, 4, end of the day, niekto má 24 hodín. Zase závisí od produktu. Tí klienti si tie kanály vyberajú podľa typológie toho človeka. Ja som človek, ktorý rád volá, moja manželka v živote nezavolá, buď povie zavolaj ty, alebo tam napíše e-mail. Niekto to samozrejme chce mať potvrdené v tom e-maile, niekto to zase chce vyriešiť rýchlo. A preto je dôležité zvoliť naozaj kanály, ktoré dokážeme obslúžiť. Nastavíme si tam dostupnosť, tá by sa mala vždy blížiť k 99%. Ak to naozaj neviete obslúžiť pri takýchto číslach, tak treba akoby rozhodovať o tom buď posilniť ten kanál, alebo ho proste zrušiť a fungovať iba na jednom kanáli. Poznám známe značky, napríklad v Českej republike, môžem spomenúť, je to Wooders, oni vôbec nemajú telefón, oni majú iba mail. Hej? Ale majú klientelu, ktorá proste u nich nakupuje, vyhovuje im to, ale povedali si, že nebudú platiť zbytočné peniaze za vlastne tie krátke SLAčky, lebo agent na telefóne je najdrahší a obsluhujú to iba cez e-mail a funguje im to. Pracujte určite na kvalite, takže náslechy, keď to máte v systéme, máte každú nahrávku nahrávanú, robte si mystery, aj kľudne interné, na to nepotrebujete externú agentúru. Školenia, znalostná báza, rozvíjať proste tú vikinu, aby tí agenti mali tú znalosť, aby vás pretože tá pachuť z toho hovoru, z toho zákazníckeho servisu alebo z tej odpovede, z toho e-mailu v tom klientovi ostane. On ak nedostane dostatočné informácie, tak sa rozhodne nakúpiť inde. A je to fakt škoda, že ak ste už minuli tie peniaze na marketing, aby ten klient u vás druhýkrát nenakúpil. A potom sú tam nejaké základné parametre tých interakcií. Sledujete počet, koľko vám to chodí, na základe toho viete plánovať smeny. Každú tú jednu interakciu si viete oštítkovať. Takže už to není len, že prišlo mi 50 hovorov, ale viem, že mi prišlo 10 hovorov k reklamácii, 10 hovorov sa sťažuje na kuriéra, 10 hovorov potrebuje doposlať faktúru. Vy potom viete s tými interakciami ich rozsekať, jednoduché dať na nejakú first line, zložité informácie k produktu, poslať napríklad na obchodníka. A krásne sa s tými interakciami dá hrať. Treba sledovať aj dĺžku tých interakcií. My máme skúsenosť, že niektorí naši agenti vedia odbavovať interakcie v priemere za 3 minúty a niektorým to trvá proste 7 až 10. Hej. Výhovorka tam neexistuje, pretože ja keď zoberiem dáta z celého mesiaca alebo z pol roka, a ten priemer tam je, tak na to výhovorka neexistuje, že lebo ten klient bol taký. Proste pracujem s dátami a tie dáta sa dajú krásne vyhodnocovať. A zároveň treba určite sledovať aj pomer tých interakcií k počtu objednávkam, ktoré máte. A porovnávať si to z mesiaca na mesiac. Keď budete vylepšovať procesy, tak ten pomer vám bude klesať. Máme jedného klienta, ktorý má doslova nastavené KPIčko, že chce znížiť o 20% pomer interakcií na zákazníckom servise k počtu objednávok. Tým pádom jeho faktúra, čo sa týka zákazníckeho servisu, každý mesiac klesá. My sme si osobne mysleli, že im ide biznis do kytek a oni povedali, že rastú, ale v skutočnosti majú menej nahnevaných klientov alebo klientov, ktorí potrebujú niečo riešiť, pretože vyladili procesy. Systém. Podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí po tom, ako otvoríte e-shop. Hej. My máme v Čechách skúsenosť asi najväčšia aj s Dactelou, Supportboxom, Zipexom.
Na Slovensku je to Lifecall, mám pocit, a ešte je tam nejaký jeden, ale to je v zásade jedno. Treba na tom trhu hľadať. Toto sú overené systémy, kde viete za rozumné peniaze ten zákaznícky servis dostať do systému a tým pádom máte dáta. A neudeje sa vám vlastne to červené. Hej, že riadite ten zákaznícky servis nie na základe dát a faktov, ale na základe pocitov. Keď máte systém, máte takúto peknú čiaru. Hej, denný priebeh, vy viete na základe toho smenovať. Není to len o tom dennom smenovaní, týždennom alebo mesačnom, je to aj o predikovaní nejakej sezóny, pretože veľa z tých e-shopov má problém práve v tom, a časť tých e-shopov outsourcuje ku nám zákaznícky servis napríklad iba na sezónu, že oni povedia, my sme v sezóne 3-krát taký veľký, čo sa týka zákazníckeho servisu, a nám tam naozaj tá dostupnosť toho kanálu klesne z 99%, čo máme počas roka, napríklad poviem 70%. Čiže naozaj 30% klientov sa ku ním nedovolá. 10% z nich väčšinou sú klienti, ktorí potrebujú informáciu k produktu. Čiže je to nový biznis pre vás. A toto vám môže uletieť. Určite sa treba hrať s rôznymi úväzkami na tých zákazníckych servisoch a nemať tam proste zbytočne 2 ľudí počas celého dňa. Pozrieť si ten priebeh, mať tam jedno HPPčko 8-čkové do stredu, keď je pík, dať tam brigádnika, skrátený úvazek a veľakrát je dobré sa pozrieť aj na to, či nejaké interakcie nám nepadajú pred a po smene. Veľa e-shopov má zákaznícky servis do 16. hodiny alebo do 16:30. Ja napríklad mám priestor nakupovať až potom. A keby som sa niekde dovolal a tam by sa mi ozval nejaký kľudne odkazovač obyčajný, zaznamenali sme váš telefonát, budeme vás kontaktovať hneď ráno, tak ja nemám potrebu googliť ďalej, ale viem, že ráno ma niekto bude kontaktovať, loptička je na jeho strane a vybaví tú moju potrebu. Ako náhle to tam nemám, tak volám niekde inde a nakúpim niekde inde, pretože oni sú nedostupní. A zhruba v 100% prípadoch sa mi stane, že zmeškaný hovor po čase zákazníckeho servisu už nie je dovolaný naspäť. V rámci toho mystery sme samozrejme testovali aj to, že sme skúšali volať nie len v pracovnej dobe, ale aj mimo pracovnej doby a pozerali sme sa na to, ako vlastne tie e-shopy reagovali. Čo sa týka efektivity toho agenta, aby ste naozaj vedeli, že ten agent, keď sa spýtate klasický agenta na zákazníckej linke, koľko má roboty, tak povie, že strašne veľa, skoro nestihol ísť ani na obed. A že telefón stále zvoní a odpisuje na e-maily. Keď máte dáta, viete sa pozrieť na to, čo v skutočnosti robí. Efektivita agenta by nemala klesnúť pod 10 interakcií za hodinu. U nás interne pracujeme ešte troška zložitejšie. My neberieme jeden telefonát ako jeden e-mail, ale zhruba 2 e-maily sú jeden telefonát, pretože e-mail si môžete vybaviť, kedy chcete. Hej. Najprv vyzdvíham všetky telefóny a e-mailami vlastne vyplňam voľný čas toho agenta. A tým pádom sa snažím efektívne naplňať jeho prácu v tej danej hodine. My to máme jednoduchšie, pretože ku nám, keď outsourcujú viaceré e-shopy, tak ja viem tých agentov šerovať. Viem, že keď niekto má iba sám vlastný zákaznícky servis pre seba, tak dosiahnuť tú efektivitu je o to náročnejšie. Ale aj na to existujú nejaké možnosti. Ten agent by mal robiť v prvom leveli klasické prijaté hovory, spracovaný e-mail, spracovaný chat. Verím tomu, že vy ďalej tých agentov využívate možno na nejakú ďalšiu inú prácu. Pomoc v sklade a tí zamestnanci môžu robiť aj úplne niečo iné a snažíte sa využívať efektívne jeho čas. Treba porozmýšľať nad tým, či sa ten agent nedá využiť na nejaký servisný hovor napríklad. Z našej skúsenosti máme klientov, ktorí u nás navolávajú negatívne recenzie na Heureke, zavolajú klientovi, prosím vás, prečo ste nám dali negatívnu recenziu, ospravedlnia sa, ponúknú 10%, zľavu na ďalší nákup. Ten človek má úplne inú akože tú stopu, tú negatívnu, ktorú mal, tým, že mu niekto zavolal, ospravedlnil sa a ponúkol, tak sa v zásade zase dostávate naspäť do hry o toho klienta. Ten agent môže navolávať takisto nevyzdvihnuté objednávky, nespárované platby, môže robiť nejaký prieskum. Idete uvádzať nový produkt, môžete si robiť prieskum medzi svojimi zákazníkmi, ktorí už u vás nakúpili. Mali sme jedného klienta, ktorý aj rekapituloval svoje objednávky, čiže po každom jednom nákupe sme volali tomu klientovi asi po pár minútach, spýtali sme sa, či si zvolil správnu veľkosť, a overili sme si adresu, na ktorú má byť doručená tá zásielka. Dôvod bol, chcel sa marketingovo odlíšiť od konkurencie, to bol jeden dôvod.
A druhý dôvod bol, chcel znížiť počet vratiek a reklamácií svojho tovaru. Čo sa mu v zásade podarilo. Zase potom na číslach videl, že 10 alebo 15% išiel dole s reklamáciami, čo boli jeho nejaké ďalšie náklady, pretože ľudia v sklade na zákazníckom servise, pošta a podobne, boli tam náklady, ktoré ich proste pálili a iba týmto krátkym 30-sekundovým hovorom alebo 20-sekundovým hovorom si znížili vlastne, alebo upravili tento proces. V jednom momente v novembri pred 2 rokmi, alebo to bolo minulý rok, sme tých hovorov pre neho urobili 40 000. Takže bol to naozaj akože veľký e-shop a naozaj tam už to hralo rolu, že ten objem tých peňazí, ktorý vlastne tým vyriešil, sa mu pekne na základe tejto iniciatívy vrátil. Tretí level je potom použiť toho agenta na predajný hovor. Chápem, že keď je nejaký agent na zákazníckom servise, tak veľmi ťažko ho budete presviečať, že má niečo predávať. Sú to typologicky, podľa mňa, úplne iní ľudia. Hej. Ja som to troška dával aj do takej futbalovej hantírky. Level 1 sú obrancovia, level 2, ktorí dokážu zavolať von, ale so servisným hovorom sú záložníci a level 3 sú vlastne už útočníci. Ak dokážete vyskladať takýto tím na zákazníckom servise, tak v zásade ten zákaznícky servis nemusí byť iba stratový, ale ak dokáže predávať, tak môže byť v zásade v nákladoch aj nula. Máme jedného klienta, ktorý nám každý mesiac predá 5-6 tisíc svojich klientov a my mu každý mesiac tým klientom predávame nejaký produkt. Sú to nejaké polievky, koreniny, omáčky, ktoré sa míňajú samozrejme, keď to zjete. My tým klientom zase voláme, robíme objednávky a z týchto 5 a 6 tisíc klientov každý mesiac dokážeme vygenerovať obrat okolo 1,5 milióna českých korún. Na polievkách. Neveril som tomu. 1,5 milióna to je neviem koľko, 60 tisíc eur. Takže oni v zásade, potom nám outsourcovali aj zákaznícky servis a tým pádom u nich ten zákaznícky servis nehrá rolu iba tej defenzívy, iba toho nákladu, ale oni si takto vlastne zarábajú na to, aby mali poriešený aj zákaznícky servis zadarmo a ešte im to robí aj predaj. Meraj, vyhodnocuj. Keď meráš a vyhodnocuješ, riadiš ten zákaznícky servis, takže sledovať si SLAčko, dostupnosť, počet interakcií za hodinu, ktoré spracuje nie zákaznícky servis ako celok, ale každý jeden agent. My vidíme veľké rozdiely medzi najúspešnejším a najefektívnejším agentom a tým, ktorý sa tam proste príde, neviem ako sa to povie slušne, flákať. Takže naozaj challengeovať a robiť si benchmarky aj v rámci tých tímov, ak ich máte samozrejme väčšie. Ak tam máte jedného človeka, tak sa to benchmarkuje ťažko, možno iba voči tomu nejakému benchmarku, že zhruba tých 10 interakcií by mal urobiť za hodinu. Priemerná dĺžka interakcie, cena za interakciu, porovnávať interakciu versus počet objednávok, počet interakcií mimo pracovnú dobu, sledujte aj, prosím vás, aj to, a počet interakcií na jeden prípad. Jeden klient nám dal doslova KPIčko, potrebujem znížiť, aby počet interakcií na jeden prípad klesol z 1,4 na 1,1. Hej, samozrejme, zase to už bol nejaký väčší e-shop, ale sledoval aj takúto efektivitu. Posledný slajd. Takže, keď chceme dosiahnuť ten balans na to, aby to bolo efektívne, aby to bolo za rozumné peniaze, tu je iba zrekapitulované, nastavme si dobrú stratégiu, zadajme si správne KPIčka, určite systém, o tom bude aj ďalšia prednáška, efektívne plánovanie smien, pripravenie sa na sezónu, lebo tam viete zahúčať veľmi, minimálne na strate. Tam budú tí agenti paradoxne efektívni, ale vy môžete stratiť nových klientov. Efektivita agenta, veľmi dôležitá, sledovať ju, meraj a vyhodnocuj, na to potrebuješ mať ten systém a potom budú vlastne všetci spokojní, pretože ten majiteľ jednak nebude riešiť tú kvalitu, bude to mať za rozumné peniaze, zákazník bude spokojný. Ja stále hovorím, keď nezdvihnete zákazníkový telefón, tak on nevidí, že ste ich nezdvihli 7 v ten daný deň. On vidí iba, že ste nezdvihli jeho. Ak mu zavoláte naspäť, tak ste vyriešili jeho problém. Takže dávajte si pozor na to, nesnažiť sa byť možno iba stále v tých zelených číslach, že všetko bude zelené, troška možno popustiť na tú oranžovú, na tú žltú v tom prvom zdvihnutí, v tej rýchlosti, dať tam tie správne náklady, ale snažiť sa, aby ten posledný stĺpec, tá dostupnosť toho kanálu bola proste zelená, aby ani jeden ten klient vám v priebehu tej jeho potreby neušiel. Ďakujem pekne za pozornosť.
Moc krát děkujeme. Kde vás můžou potom najít na případně nějaké další otázky? Ja sa tu tak pohybujem všade. A po prípade na našich stránkach je priamo aj telefónne číslo na mňa, takže keby ste mali potrebu sa možno niečo opýtať alebo niečo vykonzultovať, samozrejme bezplatne, veľmi radi poradíme aj s našimi kolegami a po prípade môžete skúsiť aj nejaké mystery a otestovať si vlastný zákaznícky servis. Dobře, tak moc krát děkujeme. Ještě jednou zase.